Čaute ľudia, dneska ideme hrať Geometry Dash, mám YouTube. Máš paráda. Teraz by som začal nejakou klasikou. Keď je to prvý diel vlastne. Prvý diel Geometry Dash. Hej. Dobre. Pohoda. Čo tak blast processing? Počkaj, ja si musím dať. No, už teraz je to paráda. Dobre, nebudem spievať. Okay. Ne, fail. Ne. Toto už mi prosím nerobte. Wow, to bolo tesné. Dobre. Stanislav Žabka. Ide takto. Hop. Teraz tak. Hop. Wow. Čip, pum. Wow. Hell yeah. Ne, zase fail. Už tretí pokus. To je tak málo. Niektorí by ste povedali, že je to dosť veľa, ale ja si myslím, že je to málo celkom na túto hru. Pokusy. A potom si zahrajeme taký špeciálny level, ale ešte vám ho nebudem hovoriť. Ne, fú, to bolo tesné. Oh my god. Hop, čip, po portáliku. Ne! Dobre, ja už idem na ten špeciálny level, lebo už sme v posledných 4 minútach. Ja si myslím, že volá sa, že Hotovo. To je tento. Tento level má dokáže všetkých vytočiť úplne na nervy. Lebo je fakt. Toto je on. Naspäť. Vidíte, toto je taký trolling.
Tu musím skočiť. Čip. Fakt, toto... Teraz takto. Hop. Bum. Teraz tu neviem. Čo tu mám robiť? Fakt. Je to asi... Ja neviem, čo tu mám sakra robiť. Wow. Teraz to bolo niečo. Dobre. Necháme si to na budúce. A ja sa s vami lúčim. Toto bol prvý diel Geometry Dash. Dúfam, že ste sa bavili. Ale my ešte neskončíme. My samozrejme ešte ideme ďalej. Tu si dáme dash alebo finger dash. Úplne skvelý level. Oh my god. GG. Robil tento level vás problémy, lebo mne extrémne. Ale no. Nice. Let's go. Ne. To bolo ofus. Dobre. Ja sa s vami teda lúčim. Prepáčte, trochu som to vypol mikrofón. A čauky, mňauky. A druhý diel bude. Nebojte sa, fakt ho spravím.